Čaute, moje meno je Dominika, dneska uvidíte video, točíme tanky online. Bude zas, vždycky. Poďme ešte najprv do garáže, s plameňometom nie, lebo dneska budeme robiť drifty. Také hociaké, že skoky a také. To na to vám odporúčam laserovku. Kvalitná, dobrá. A stojí tomu nebym alebo rovno skončiť moje trápenie. Môžeme začať. Ja viem, ako by sme mohli ísť. Ako prvé, my na počítačovom krúžku budeme robiť s mojím bratom, ale nebudeme točiť. Robiť také, že sa postavíme na seba a prejdeme múr. Alebo ja viem aj také. Tu sa postavíme. To je troška potrvá. Nezabíjaj ma. Skúsim ma zabiť. To musíme byť na inčej strane. A na tej druhej strane to sa dobre dáva. Alebo, že budeme iba my sami. Robíme kolo a budeme my sami. Tak. Radšej to by bolo tak lepšie. Dobre. 60 minútové. Jeden, áno. Stopa. Ideme do modrého týmu. Do modrého týmu. Áno, a sme práve na tej strane. Tu vám ukážem, čo môžeme sa aj urobiť aj bez laserovky s tými pásmi. Čo je také jednoduché. Čo sa nedá? Prosím, indi. Tak. Tuto. Sa dá ísť. A my s mojim bratom pôjdeme na seba a skočíme až na tamto. Nie, Dori. Aha, nie. Prosím, rýchlo. Stihol som to. Kde teraz začíname? Dobre. To je jedno. A ideme vám ukázať toto, čo sme práve chceli. Seklo. Tak, prepáčte za menšie láky, ale... Starý počko. Starý, dosť. A... Tu musíme urobiť pár výstrelov na menej. 4 výstrely. Alebo keď sa nám to podarí aj na 3. Ale to sa nám nepodarí. Posledný pokus. Tam vyjdem, ale ešte potom musím sa zozadu odpaliť. No, sluš. Paf, ale to nás zabije. Ako vždycky, ale viem sa za to dostať. Na múr. Na tamto sa viem. Ešte viem kopu vec. Máme 5 mini. Mini, mám 5 mini. Že sú tu mini, že sú tu malé mini. Dvojitý víc. Malé mini. Ako v nimi. Nejak to, aspoň. Sa ísť aj tam, ale to potrebujeme rýchle pásy a
Alebo aj tak môže sa dať Wind, len... Posledný výstrel. My na budúce, teraz keď tam vojdem tu, alebo na to kašlem a idem vám ukázať to ďalšie. Chcel to prvé. Vám či to pôjde? Pôjde, prosím. Ty dobrý. Ty vieš. Motorko Zidane. Rozbehnúť. Namieriť. Niekto aspoň. Tak a oddoriť. Nevystreľuj sám od seba. Taký skok bude fajný. Rád to nejako vedel, ale ja to neviem. Ktoré aspoň. Jumping. 7-0, 8-0. Máme, stále vyhrávame. Alebo na chvíľu by sme išli do gára si zmeniť pásy. My mali tie najrychlejšie pásy, aké sa dajú. Alebo skôr tie najpomalšie pásy, aké sa dajú. Keby sme dali si pásy rýchle, alebo také. Čiže rýchle. Skúsime aj to s tou zbraňou. Skúsime. Čo to je? Pap, pep. Pap, pip, pap. Pip, pap, pip, pap. Mŕtvý. Začať. Jocatapa. Capata. Teraz vám ukážeme, ako sa tam dá viesť. Do ryti, čo sa nedá? No a jedeme. Skoka. Ja sme tu. Padáme. Motorko Zidane. Ečko. Našľudeme očko. Ečko. Zahľadol nás a nazadu. Motorko Zidane. Motorko aj tam zísť. Skúsime, či sa dá ísť. Motorko Zidane. Jej, sme tu. Môj brat sa tu včera nevedel dostať. Joj! Dobre, teraz musíme... Prosím, prevrať sa. Je, dobrý. Hamburger. A bal. Jedeme a skočíme potom. Bude jump. Jumping. Dobre. Ideme skok. Jump. Yeah. Jump.
Však sa prevráť. Tak. S týmito pásmi a rýchlo. Fantastic. To by bola ešte laserovka. Jej. Nie. Toľko zídať. Jej. Dobrý. Toľko zídať. Ktoré sú hlbšie, že niektoré sú hlbšie, niektoré menšie. Viete čo? Ale tam sa nikdy nedostane. Vidím raz na videu nejaký exot, neviem kto to bol. Viete kde dostal? Druhú stranu. To nikto nevie. To sa nedá. To je nemožné. To je nemožné. No, toto už by bol koniec. Majte sa. Fun!